Dámy a páni, no nazdar a vítajte pri ďalšom simulátore tuto napichávania Lary Croft na porôzne ostré prekážky. Pretože jo, to je asi tak najprominentnejšia časť tejto hry, ktorú sme zatiaľ videli. Vítajte pri Shadow of Tomb Raider, dámy a páni. Momentálne sa nachádzame v nejakej džungli, vyzerá to tak, takže ej, snad sa odtiaľ to dostaneme čo najskôr, pretože čo nedlho nás čaká stret s civilizáciou. Videli sme tam nejakú tú dedinku na druhej strane rieky, pretože vec je, že zrovna v tomto Tomb Raidere ste není úplne tak ďaleko od civilizácie, čo mne osobne trošička berie takéto kúzlo tej hry, keď mám pravdu povedať. OK, dámy a páni, máme tu totiž to vedľajšiu hrobku, na ktorú sa môžeme pozrieť a na ktorú sa rozhodne chcem pozrieť. Takže ideme na tom, no totiž to v tejto hre je viacej týchto vedľajších hrobiek a mali by podľa autorov ešte teda väčšie než práve v predchádzajúcich hrách. A tam už boli dosť veľké. Oni, keď si pamätáte, tak v Tomb Raider 2013, keď tie hrobky boli pomerne malé, pomerne rýchle, potom spravili v dvojke, alebo v Rise of Tomb Raider, spravili také tie menšie hrobky, také tie jaskyne a potom k tomu spravili také väčšie hrobky. No a podľa všetkého, čo teda autori hovorili, tak v tejto hre by tie hrobky, tie veľké hrobky, mali byť ešte väčšie. Takže poďme sa na to pozrieť, jo, tu už nás čakajú nejaké pastičky, nejakí ponapichovaní ľudia, pravda, že všade naokolo. Kurňa, fix, keby som vedel, že džungla je takáto prívetivá, tak by som sem nikdy neliezol. No ale vec je, ako som pokračoval na začiatku, no totiž to v tejto hre si vždycky príliš blízko civilizácie. Všade naokolo vidíte civilizáciu. A ani, aj keď ste teda v pralese a teda od poriadnej civilizácie ste pekne ďaleko, tak stále to tou civilizáciou poriadne smrdí, dámy a páni. To je jedna vec, ktorá mne troška kazí... Kam teraz? Well, boys, niekde tu musí byť nejaká cesta... kolom dokola, o ktorú sme nezbadali. Ukáž, poďme sa pozrieť. Tu máme stromček. Takže jo, to je troška vec, ktorá mi na tejto hre vadí, pretože všade v tejto hre máte, ako vravím, ako necítite sa, ako keby ste boli odrezaní od sveta. Necítite sa, ako keby ste boli... Aké by ste boli v poriadnej prdeli, ak trebárs na tom Sibíri alebo na tom ostrove totálne odrezaný od sveta, samotný na to. Vždycky sa cítite ako, že hej, tuto za rohom je nejaká tá dedinka, ktorú by som mohol preskúť. Oh boy, fuck. Oh boy, what the hell? Jo, takže L shift. Shift, ja som myslel, že skočí stačí, ja som myslel, že stačí, no dobre, nevadí, okej. Okay. Musím menej kecať a dávať si viacej pozor na tieto prekážky tu. Pretože vyzerá to tak, že ich tu docela dosť. OK, no a tuto máme chrámik. Inak týchto chrobáčikov, myslím, môžete zabíjať tiež za XP-čka, sice je to len 5 XP-čok, ale vždycky lepšie, ak sa hovorí, jak drátom do oka. Secrets revealed, máme tu nejaké secrety. Kaž, čo to tu máme? Jo, survival cage-a a vyzerá to tak, že nejaké secrety sa nám dokonca odhalili aj pri našom base campe. Počkaj, toto je tumba, to je tá, v ktorej momentálne som, tá by sa mi mala zahaliť. Pokavať ju teda prejdeme, čo teda dúfam, že ju prejdeme. Tak, jumpity jumpcica, OK, teraz to budeme musieť poriadne načasovať, jedna, druhá, tretia, zachyť sa, OK. Tak, opatrničko dole, počkať, skúsim zliesť kúsok sem a zošplháme sa kúsoček, opatrne, opatrne, Lara, dobre, kúsok dole, teraz by sme mali byť v správnej hladine. A teraz sa treba len rozkývať a skočiť tam bez toho, aby sme sa zavraždili. Yes! Easy. Počkaj, a čo tu máme? No, nejaký pekný artefaktík. Skvelé, paráda. Tak, čo tu máme ďalšie? Oh, 20. storočie, jo? Tak. Jo, vyzerá to tak, že tu máme nejakú expedíciu. Dokonca možno tú expedíciu, o ktorej sme čítali už predtým dávno. Ukáž to sem. Explorer Journal. That starched shirt Forsett may be getting all the attention, but I know his time is almost up. The world will remember the Timothy Walker as the man who finally found the lost city of El Dorado. We've set up camp in a canyon. It was a grueling journey to get this far. We'll rest here a few days, get our bearings. Some of the men need patching up, and I wouldn't mind one good night's sleep. The men say something came through the camp last night. The jungle is getting to them. I keep telling them that we're close and we need to keep it together. One of the scouts has found a temple of some kind up ahead. We'll start construction of bridges and ladders this morning and head out from camp this afternoon. Jo, je to tá istá expedícia. Tuto Fawcettovi,
ktorí boli podľa všetkého osvetlené reflektorov, vedli túto expedíciu, ale pán Timothy Walker chcel z toho vyťažiť čo najviac. On chcel byť tá hviezda, ktorá nájde stratené mesto, tajúplné zázračné mesto Eldorado, zlaté mesto, takže preto tu boli. Jo, objavovanie, bohatstvo, povedal by som, že hlavne to bohatstvo. No tak podľa týchto mŕtvol tuto, podľa tých šipeškov, ktoré majú v sebe implantované, malinko akupunktúra, by som povedal, že asi to Eldorado úplne našli. Teda minimálne týto tu nie. Tak, asi sa stretli s nejakými miestnymi šipkármi, im spravili v rýchlu akupunktúru, no a ste už to tak nejak nezvládli. Počkaj, čo sú tieto veci tu, neviem, ale preskočíme sem. Hej, zachytíme sa, what the hell, čo to do prdele. Oh boy! Vyzerá to tak, že sme tu možno není úplne samotní. Tak, kúsok sem. Kejlarinka, preskoč na druhú stranu. Vyzerá to tak, že nás možno niečo chce zavraždiť. Tak, tuto máme nejaký kempík. Tuto máme nejaké tie bedinky, super. Jako pri kempíku by sme sa mohli zastaviť. A pozrieť sa na naše skill, ja mám len jeden skill point, ale mohli by sme možno teoreticky niečo upgradenúť. Možno ten náš úžasný look by sme mohli upgradenúť. A dáme tam, jasné, Reinforced Shaft dáva viacej damage a String Nox čo robí? Rýchlejšie strieľame, rýchlejšie sázame šípy do toho. Toto je, že rýchlejšie asi naťahujeme tetivu, jasné, Faster Drawing Speed, toto potrebujeme. Otázka je, či sa to nemieša s týmito tu. Nemieša, to znamená, že toto si môžeme dať, keď získame kúžičky a tieto môžeme dať zároveň s tým, bez toho, aby sa miešali s týmto, hej, to je vynikajúce. Takže dáme si jedno, dobre. A to si nemôžeme dať, pretože na to potrebujeme nejaké špecifické kúžičky. A potom neskôr si dáme, pretože toto a toto je tiež hodne dobré. Čiže budeme potrebať docela dosť kúžiček, ale tak tapírov či akých marianán tu behá docela dosť. To ja neviem ani, či sú to tapíry, neviem, či to nenazývam úplne blbo. Tak, za nami nič. Dobre, dobre, dobre. Tuto zoberieme nejaké tie ďalšie veci. A ešte, že Lara. Ale keď to takto pôjde ďalej. Neviem, či si všímate, ale každým dielom je troška rastý ten hrudný koš. Keď to takto pôjde ďalej, tak sa za chvíľu cez takéto miesta nepreťahne. Je tu niekto? No tak niekto, kto sa ťa pokúša zabiť, ti určite nebude odpovedať, cicenka moja. Tak, opatrníčko. Dobre, super, zoberieme si toto. Zoberieme si toto, skvelé, vynikajúce. No a... Kam teraz počkať? Že by tu sme mali nejakú bielu stenu, na ktorú sa dá prichytiť? Hell yes, baby. Oh boy. What an incredible sight. No jo no. Pohľad je to krásny. Avšem dostať sa tam bude troška väčší problém. A tak snad sa nám to podarí. Dobre, čiže tady toto nepôjde. Musíme troška premýšľať nad tým, že kade pôjdeme ďalej. Jumpity jump na túto stranu. Hej, opatrne dole, spustíme sa. No toto je taká docela novinka v tejto hre, toto spúšťanie sa. Keď mám pravdu povedať, stále si na to neviem zvyknúť, pretože stále nad tým nerozmýšľam pri tých prekážkach niekedy. Stále hľadám akýkoľvek iný vchod, akúkoľvek inú možnosť a nikdy nepremýšľam nad tým, že sa tu dá aj spustiť. Skúsime prejsť sem. Oh, to sa dá rozbiť, že by sme si tu spravili menšiu Dark Souls skratku. Yep, otvor to baby. Super, Dark Souls skratka otvorená. Looks like this might be the way out. Jo, toto bude cesta odtiaľto preč určite, lenže... Zároveň by to mohla byť cesta k nejakému zaujímavému pokladíku. OK, tak nie, toto je len cesta preč. Jo, tak to odídem z tomby. Ona vás, to je docela fajn, že vás Lara... Pustí sa cica? To je docela fajn, že vás Lara takto upozorňuje. Aby ste náhodou neprešli na začiatok tej tomby, aby ste neprešli na začiatok tej hrobky. A znova to robili celé, to by docela nasralo. Tak, čo to tu máme? Jo, skočíme dole, opatrne cica. Tak, na druhú stranu, easy peasy, super. No a tuto budeme teda pokračovať. Vyzerá to tak, že môžeme vyliezť na tento strom. Alebo prípadne sa pozrieť na toto tu. Jo, toto je väčšinou zlato, ktoré sa vám hodne šikne. Pretože... to sa potom predáva obchodníkom, áno, počujete správne, ako... Keď mám pravdu povedať, keď počujem v Tomb Raider hre slovo obchodníci, tak... A neviem ako vy, ale ja z toho nemám moc dobrý pocit, ale bohužiaľ takto tu funguje v tejto hre, pretože hovorím, to je tá vec, vždy ste blízko civilizácii. Vždy sa môžete vrátiť do nejakej civilizácie, obchodovať za zlato s obchodníkmi, kúpiť si goldy, kúpiť si peniaze a...
Jo, proste, osobne si myslím, že to totálne berie taký ten nádych tej hry, to osamotenie a to odrezanie od toho sveta, že jo. Jako ja chápem, že sme stále v džungli, ja chápem, že tie osádky určite nebudú žiadna civilizácia, Wi-Fi, ty vole, kaviarničky a podobné srajdy, ale aj tak to proste podľa mňa to berie hodne veľa z toho feelingu. Damn this place. Damn this forsaken jungle. It holds a jewel just out of reach and then sweeps your legs out from under you. We've almost made it across that bottomless pit. Some kind of altar beckons from the other side. Under a giant stone face that seems to mock our efforts. Something attacked the camp. Some men claimed it was panthers. Others said something more sinister. Half the crew insist on abandoning the expedition. I had to dress one man down, made an example of him. All I need is one more day. Oh. One more lousy day. Takže potreboval z niektorých z expedície spraviť príklad, pretože sa chceli vrátiť, pretože tu na nich podľa všetkého niečo útočilo. Niektorí hovorili, že pantery, a niektorí hovorili, že to bolo niečo ďaleko, ďaleko väčšie. Potrebuje mi jeden deň, jeden obyčajný deň. No, velp. Podľa toho, že tu... Something just moved up ahead. Jeb, niečo tam hore, vidíte to? Neviem čo to je, ale vyzerá to, neviem či to vyzerá ako obyčajný človek, ako nejaký domorodec, alebo či je to nejaká oblúda, pretože ono to skoro vyzerá, ako keby tomu svietili oči, ale ono je ako úprimne, ono to úplne nie vidieť. Počkať, skúsime si ho zamerať. Ja viem, že sa tu dá nejak zamerávať, ale neviem jak, hej. Viem, že som vedel nejakým spôsobom v tejto hre zameriavať, ale neviem teraz ktorým tlačítkom, čo to tam. Až, odtiaľ to je to lepšie vidieť, čokoľvek to je. No ono to vyzerá jak... Ono to vyzerá fakt jak nejaká obľúda, alebo niečo také skorej. Ty vole. No, tak toto bude ešte zaujímavé, boys. Taký démon, alebo niečo podobné. Holy crap! Jo, to bude Lara teraz opakovať veľmi, veľmi veľakrát, ale jelikož my chceme, aby držala hubu, tak, skúsime otočiť s týmto tu. Vyzerá to tak, že sme si spravili nejakú plošinku, vďaka ktorej sa bude môcť dostať na druhú stranu. No v prvom rade vidím, že tuto je lanko, takže prilepím toto lanko na toto lanko a máme lankoception. OK, to bolo trápne, docela. Je tam ešte ten všivák. Mňa zaujímalo, či ho odtiaľ to zbadám lepšie, keby tam ešte bol ten všivák. Ukáž? Odtiaľ to z tejto vyvýšenej plochy. Myslím, že tam je, ale je fakt dosť blbo vidieť. Jo, je tam ten všivák, ale je fakt blbo vidieť, hej. Potreba by som ešte nejaké vyvýšenejšiu plochu, aby som ho zbadal. A počkaj, odtiaľ to? Jo, to je nejaký, ty vole, čo to do prdele je, hej. Neviem, ale som si celkom istý, že čo skoro sa s tým asi stretneme. Tak, skúsim zatiahnuť za toto a uvidím, čo sa stane. Oh boy, čo to tu máme? Čo to tu máme, že by nejaký výťažík, tak zoberieme tu ušný práh a podobné srajdy. Jumpy to jump na druhú stranu a myslím, že budem musieť skočiť teraz sem, pretože, čo tu musíte spraviť? Tá Lara nedá pokoj, hej, tá to bude vykecávať, dokedy, oh, toto nie je dobré, toto musíme pustiť. Ona totiž to dokedy v podstate nespravíte to, čo chce, aby ste spravili, tak ona bude vykecávať, pretože... Naša larička. OK, potrebujem toto prerezať. OK, a potrebujem toto ideálne zatlačiť späť. Čo by nám malo dať možnosť, pretože my keď zatočíme s tou pákou, ktorá je tam hore, tak tento výťažík sa ihneď rozbehne preč a to nám nebude stačiť. Jo? Ten čas, ktorý na to budeme mať, aby sme naskočili, nám nebude stačiť. To znamená, že toto to troška pripútame. Uvidíme, čo sa teda stane, keď na to zatlačíme teraz. Mali by sme mať viacej času. Jo, pozrite sa na to. Oh, easy peasy. Skvelé. Tak, a teraz by nás to malo dopraviť. Rovno sem, sem potrebujeme ísť. Toto je náš úžasný poklad. No, tu poklady fungujú veľmi podobne, jak v predchádzajúcej hre. Počka, chvíľku vydržíme.
veľmi podobne ako v predchádzajúcej hre v týchto hrobkách, v tom Rise, že není sú to čisto len nejaké zásoby, nejaké suroviny ďalšie, ale zároveň vám to dáva aj nejaké pasívne veci. Tak, super, zoberieme toto tu, ukáž, čo máme tu, hello baby. Tak, naučíme sa troška viac po inksky, alebo majsky, alebo čokoľvek to do prdele je. Tie si môžeme viacej... Under the watchful eye of one of the lords of death lies the gate to Shabalba, where all must travel when transitioning from this life to the next. Oh, brány Shabalby, niečo ako podsvetie tuto, inkou, majou, alebo... Ja úprimne fakt netuším, no to je jedno, takže... teraz, žám na druhú stranu. Chyť sa cica, áno, prdele, chyť sa cica, áno, prdele. Tak, dobre, jump, oh, super, a krúť si. To je zlé, cica, chyť sa, oh, fucking shit. No, tak teraz nás skoro zavalil miestny zmrt. Fucking shit, niekto nás tu vážne chce zavražiť, hej. Skoro sa mu to docela dobre podarilo, ale to by nemohla byť Lara, pretože, všetci vieme. Že Lara na takéto bullshity čas nemá, počkať, skúsime toto odpraviť, čo je za tým, čo je za tým, čo je za tým, ohoho, zlato, hell yes. Tak a tu máme samotnú stelu, ktorú tu hľadáme. A najprv si tu poberiem ešte nejaké ďalšie vecičky. Tak a čo nám dá táto krásna stela? Čo nám dá tento oltárik? Takú novú náuku. OK, Eagle's Perch, increase climbing skill to traverse environment with more speed. Čiže v preklade rýchlejšie sa budeme teraz šplhať po stenách a po rôznych ďalších prekážkach. Hodne dobrá vec si myslím. V mnohých prípadoch nám to určite zachráni prdel, takže jo, rozhodne berem. Lara bude teraz ešte menší Speedy Gonzales na tých stenách. Dobre, tak, čo to tu máme ďalej? No vyzerá to tak, že už nič moc, vyzerá to tak, že jediné čo nám zostáva je vypadnúť odtiaľto, pretože táto hrobka je za nami. Ešte teda jedna hrobka bola vzadu, kde vzadu sme nechali za nami ešte myslím jednu hrobku, ale neviem či k nej teraz máme prístup. Hej, jump. Teda Lara, keby popichal ten spider, tá už teraz má skilly pomary jak Spider-Man. Predstavte, že by reálne ju klofol spidrík ako Petra Parkera. Mrrr, to by nemal šancu absolútne nikto. Hlavne Lara sa neštíti totálne vraždiť, takže myslím, že čo sa týka super zločincov, tak tí by z mesta vypadli behom týždňa, pretože by ich Lara povraždila. Namiesto toho, aby ich zaviera len do väzenia, jak Spidey, že jo. Ha! Absolútne by nemali šancu. Dobre, tak a sme na začiatku. Teraz už len výzrobky, pravdepodobne tu bude menšie sekáničko. Ono väčšinou hlavne medzi... keď je tam viacej loadingov a keď je tam viacej teda tých saveov a keď je tam nejaký tranzit medzi určitými časťami, tak vyzerá to tak, že oni to úplne načítané nemajú premakané. Ale tak hej, dámy a páni, nebojte sa. Toto je fakt posledná hra, pri ktorej mi toto bude robiť, pretože ďalšia hra, ktorá vychádza, je Assassin's Creed Odyssey, ktorý budeme hrať. A verte mi, tam už to pôjde perfektne. Tam už to pôjde perfektne, pretože... budem mať novú mašinku doma. Niektorí z vás, ktorí chodia na stream, to pravda, že vedia, ale chystá sa poriadne dielo na nahrávanie. Chystá sa poriadna mašina nová na nahrávanie hier, hranie hier a streamovanie hier, takže rozhodne sa máte na čo tešiť. Pretože už žiadne takéto problémy v hrách nebudú, ktoré mám posledný rok väčšinou s hrami. Aspoň teda minimálne dúfam, že nebudú. Tak, zoberieme zvieratko, superíno, čo to tu máme ďalej, vyzerá to tak, že nič, takže môžeme pokračovať. Jo, tady to môžeme prejsť, okej. Poď mi pomôcť, pán Svalovec. On 3, 2... Prečo všade musia dávať tieto zasrané železné stĺpy? Hej, nepusti to na mňa! Z Lary by bola pekná palaci. Kurva! Vyzerá tak, že hajzlik sa došiel pomstiť troška. Oh boy. Laura! Where's the fire
Okej, to bolo rovno do držky. Troška sme mu opálili ňufáčik. Oh boy, boy, hej, fucker, hej, fucker. Čo myslíš, že... Robi, to bolo tesne. Opatrne. Kde pobehuješ, ty smrad? Čakáš, troška sa obviažeme. Come on, kde je ten fucker? Tam je boy. Trafil som ho? Myslím, že nie. Teraz to bolo rovno... Oj, karamba! Teraz ma dostal hajzlík. Tu máš hetku, zmrde. Ešte jednu hetku. Ah, fucker. Hej, stoj. Do prdele, to bolo pekne, tesne. Zo zásekom a so všetkým. Tak, tu máš ešte jednu. Yes! Easy. Áno. Vyzerá to tak, že prvé kolo mu nestačilo smradovi. Inak by the way, týpek tam... Boys, necháme troška... necháme troška kolegu podusiť. Necháme troška Jonaha podusiť, pretože... Jo. My teraz pozbierame matrošik z toho tigríka. Okej, Jonah, pôjde. Hej, on je tam teraz celý. On je tam teraz celý nažavený. Ale ne. Ne, Lara zomrela, oh no. Lara, prosím, ozvi sa mi. A Lara si tu proste pobehuje. Zbiera si tu surovinky. Má totálne na saláme, že jo. Hell yes. Jonah, neboj sa. Lara je mŕtva. She's fucking dead boy. No dobré, hej, ešte pozbierame tu pár byliniek a ideme za ním. No, v prvom rade toto tu potrebujem. Olejček, jo, fat! Nejaký ten fat sme zobrali. Počka, čo je toto tu? Nejaké ďalšie handričky? Som zvedavý, kto tu len tak pobehuje a necháva tu handričky, what the fuck? Dobré, idem za Jonahom, aby sa tam náhodou neposralo od toho. Tak. Ne, som v pohode, troška poškrábala kočička. Kocúr Tomás ma rozbil. Your back looks bad. I'm gonna go make camp. Bude žrádlo na večeru, to bude masička, bude ešte nejakej malý grillovaného pantera. Počkať, sú to vôbec pantery? Alebo jaguári? Ja teraz fakt neviem, čo to je. Tak či tak, maso z toho bude dobré. Let me take a look at that. It's not pretty. You know, with everything we've been through recently, I've been thinking about my brother. I always tried to protect him. From my father, from himself. But I lost him. You did everything you could. If I had been in the right place, at the right time, he would still be here. If I had eyes in the back of my head. You can't protect everyone. Thank you. I miss him. I know. My parents. I miss them too. I had a dream about my mother recently. Yeah? Mm-hmm. It was so
When I was little, my father used to keep things from me. Hide things. About her, especially. Why would he do that? After she died, he thought they'd cause me pain. It didn't stop me from looking for them, of course. I still have so many questions. Your dad created as many mysteries as he solved. Dominguez said that he would use the silver box of Ishel to remake the world. If you had that power, what would you do? Panic, probably. You wouldn't go back to when your brother was alive and be with him again? And lose everything else? No way. I like this world. It's not perfect. But everything I love now is in it. Ako vám, dámy a páni, ale minimálne pri tomto rozhovore mi to pripadá, že Lara to troška preháňala s bylinkami na ozdravovanie, asi majú nejaké vedľajšie účinky, troška je zahmlievajú mozog, pretože, ako neviem, ale minimálne z Larinho pohľadu. To claim her treasure, the adventurer Lara Croft must outwit the king, reach the forbidden tomb and solve the mystery of the White Queen. The way will be fraught with trials. Lara! Homework. The adventurer should not dally any longer. In a minute, Dad! Alebo minimálne, keď som sa pozeral na Laru a na niektoré jej úsmevy, ksichty, alebo prípadne také tie zasmiate, tak mi to prišlo, že Lara nie je úplne OK. Tak či tak, dámy a páni, máme tu takú trošička pasa z minulosti, pretože Larinka nám asi zachrápala, alebo čo? A prvé, čo tu budeme musieť robiť, je taký ten challenge nejaký, pretože tuto máme medicine ball. Pravda, že dobrá správa je, že veškeré tieto challenge, alebo XPčka z týchto challengeov sa nám budú prenášať do budúcnosti. To znamená, že hell fucking yes. Tak, tuto máme ešte jeden challengeík, na tento tam prskneme, easy peasy. No a nejaká tá krabička, hello, pokladíček, do prdele, kruci. No, ako Larinka si žije docela fajne, pozrite sa na tú záhradu. Čo to tu máme? A small game piece, White Queen. This looks like a figure from that game Mom and Dad used to play. But why is it out here, in the playground? There's an Ačko. A scratched in the bottom, for Amelia. I miss you, Mom. OK, toto je v dobe, kedy Lara bola ešte krpatá, už prišla teda o matku, no a bola len s otcom, ale otec mal docela, musím povedať, solidný ten, docela solidný baráčik. Boj. Tuto pekne raňajšia kávička, teda počkať, oni sú to Briti, takže raňajší čajíček, poobedný čajíček, čajíček o 5. Yes. Prelesky musím povedať, sú tiež docela solidné. Až poďme sa pozrieť, čo tu ešte máme. Ano, v podstate moc tu robiť nemôžete. Niečo v Crown's Neste, jo, ale... Troska, jak to rozbijem. Takto? Neeeeee! Počka. Leda, že by bolo tu niečo, jako... Alebo tam hore to musím trafiť? Jako ono, tuto niečo je, ale ja neviem, jak sa k tomu mám dostať. Ano, fakt, ako netuším, že jak sa k tomu mám dostať. Tak či tak, šmykneme sa, tady je to... Easy. Tak, počkaj, kde tu máme nejaký medicine ball? Počkaj, tu sú zajaci. Tým bohužiaľ zatiaľ nemôžem vyvraždiť. O, počkaj, nejaký denníček dokonca. Sir, I understand these last few years have been more than difficult for you.
We all miss Amelia terribly. However, I worry Lara has begun to forget what little she knew about her mother. A terrible thing. I realise it is not my place to pry, but have you reconsidered talking to her about Amelia? My belief is that it would help you get over your tremendous grief and bring you two closer. Vec je, že niekto mu písal pánovi Lizot Winstona, ktorý mu písal, že ono ako chápe, že sú smutní zo straty matky a on je smutný a pravda, že Lara je smutná, ale možno, že by sa mal s ňou o tom rozprávať viacej, pretože ako všetko to pred ňou akurát schovávať je docela problém. Carnations first appeared where the Virgin Mary's tears fell. OK, keď mám ale pravdu povedať, tak táto sekvencia má docela iritu... Počkaj, čo bolo tu? Jo, tu sú zajaci. Táto sekvencia tu... neviem, čo si mám úplne o nej mysleť. Počkaj, vyskúšame sa dostať ešte k jednému medicínbalu. Vyskúšame zohnať ešte jeden ten medicínbal, ten by mal byť teda tu niekde. Ktorý sme tu nechali a možno ešte raz... Ešte raz vyskúšam trafiť do toho... na tú loď tam. Ukáže, kde sme ale nechali? Jo, tu je. Ešte raz skúsim trafiť tú loď, pretože ono vyzerá to tak, že tam hore niečo je. Vyzerá to tak, že by tam mohla byť nejaký pokladíček, ktorý by mi mohol dať XPčka. Rozumiem, ho tu nechcem nechať, pretože ako si iste viete predstaviť, tak do tejto pasáže z Larou už rýchlo cestovať nebudeme môcť. Čiže by bolo fajn, keby som to dal dole, lenže hovorím úprimne. Neviem, že kde to tam mám hádzať. No, tak sem asi ne. Ledeže. Jo, tak toto funguje. Our hero will need a bullseye to weigh down that basket. Lenže... To je sice pekné, že bullseye potrebujeme, lenže... Ja mám taký pocit, že tam sa stále nedostanem. Že ja potrebujem, aby to zliezlo úplne dole a tá jedna lopta to tam nezavažuje, pretože tá jedna lopta sa zasekla vo vzduchu. Takže sme asi skončili, jasná správa, dámy a páni. Jestli to ja nájdem nejaký ďalší medicínbal. Hell yes, dobre, máme tu ešte jeden teda. What the hell? Čo je do prdele tu? The White Queen. Locked away, but not forgotten. Biela kráľovná, zavretá, ale nezabudnutá, zamknutá. Biela kráľovná hovorila o soške, na ktorej bolo vyrezané A ako Anabel, čiže Biela kráľovná by mohla byť jej matka, ktorá je niekde zamknutá, ale nie je zabudnutá. OK, dobre, skúsime znova sem hodiť ešte jednu teda. Please, yes, come on baby, máme to! Family photo. I think this is from when we walked the El Memsha. I don't remember much, except for how spicy the bazaar smelled. Mom looks so happy. So does Dad. Máme tu niečo. Ono prej by tu mala byť ešte nejaká informácia. Lenže neviem kde, hej. Neviem kde, examine photo for hidden information. Jako tu mi to ukazuje. Tu mi to dáva ten zvuk, že tu je niečo špeciálne, ale... Jako neviem, čo presne to odo mňa chce. It's not fair. Why did she have to die? Jo, takže len sa to všetko máme pozerať na fotku alebo čo? Ak či tak, XPčka sme z toho dostali a to je hlavné. Dobre, dámy a páni. Asi pôjdeme ďalej, pretože Larinka už v mladom veku mala sebevražedné sklony, ktoré vám hneď ukážem. Malá Larinka už... V takomto mladom veku sa skúšala sprelámať si všetky kosti v tele. OK, docela zaujímavý telefonát má Fotrik, vyzerá to tak. Patrne, hlavne Fotrik si myslí, že Lara je vo svojej miestnosti. Kingsguard will never expect Croft to climb the castle.
že si robí svoje domáce úlohy. Jo, to jistě. Ne, ona si nerobí domáce úlohy, ona se ale snaží prostě prýt o život. Už takto mladou věku. The castle tower is taller than she thought. A na vašu otázku, dámy a páni, že či sa tu dá s Larou spadnúť a zabiť sa? Ne, nedá. Skúšal som. To je prvá vec, ktorú som vyskúšal. Ale počkať. Že by sa dalo? Ne, nedá sa. Nedá sa. Jediné, že by som sa niekde pustil, hej. Leda, že by som sa skúsil niekde pustiť. Čiže, možno, že som slabo skúšal. Možno, že to musím vyskúšať lepšie. Pozrite sa na to. Pozrite sa na to, čo Lara robí v mladom veku. Sa ja nečuduje, že je to troška... Troška zasadlo na mozog. Všetky tie pády na hlavu. Potom v tom staršom veku, že jo? Young Lara confronts the extraordinary height and danger and pushes it from her mind. Čo takto keby mladá Lara nerobila bullshity ideálne? Čo keby sa mladá Lara keby skopala elektrina, aby sa pochcala od smiechu? Jo, na týto nemá žiadnu kontrolu, by the way, takže nemôže by nechať, aby sa zhúkala. Leda, že by som to spravil tu. Ne, nedá, shift nefunguje v týchto pasážach. Proste autori sa rozhodli, že tuto nám nedajú tú možnosť, aj keď... Osobne si myslím, že každý sa tu o to pokúsi. Ale nedá sa to, oh nie. These parapets are damaged. She'll have to squeeze through. No, táto by sa už nedostala v realite. Alebo v terajšom čase, pretože... She's so close. She can almost touch it. But an invisible force stands in her way. There must be another entrance. Počkať, ja sa pustím, pretože tuto som niečo videl, že či to náhodou nemôžem zobrať, či sú tu náhodou nie nejaké veci super tajne poschovávané, ukáž? Ne, nejsú. Okej, tak ideme ďalej. Jo, pretože čo je bezpečnejšie ako behať po vrchu skleníku? Ah, kruci. Toto dopadne strašlivo. Aha! Jo, a za chvíľu sa zhúka určite niekam dole. Opatrne. Opatrne. Super. Mňa ma zaujímalo, kam vlastne smeruje Lara. Jo, tam k tomu rebríku, jasné. Aha! Jo, takto. Že potrebujeme sa dostať dovnútra. Niekde, kde otecko netuší ani, že máme čo robiť. Netuší, že tam vôbec ideme. Taká malá už hreší! What the fuck? Tá vyrastala asi na Slovensku, alebo čo, hej. Prej shit! Taký zasran! Oh, len pár zlomených kostí. Len pár zlomených kostí, to sa spraví. To nikdy Lare nevadilo. Tak, počkaj, ja mám ísť tady to dovnútra, ale pravda, že ja sa pozriem sem trošička. No to je myslím otcová pracovňa, čiže tam by sme liest asi úplne nemali. Pretože ten tam teraz telefonuje a myslí si, že si robíme domáce úlohy. Nemali by sme dostali pávať sa na prdel. Že tu pobehujeme, na miesta, kde nemáme pobehovať hlavne. At last. She enters the forbidden tomb. Wow. By night, the great bat stole the queen at 30 north and 90 east. From her pen, she wrote her heart. With light, unlock her love's release. I wonder if the White Queen is lonely. Dámy a páni, máme tu logickú hadanku, ktorú si necháme ale na ďalšiu epizódu. Pretože tuto bude treba robiť nejaké bullshitíky. No a zároveň sa tu dá nájsť hodne veľa zaujímavých vecí, pretože to je samo o sebe nejaké by také múzeum trošička croftovské. Takže uvidíme sa v ďalšej epizóde, tuto nášho Tomb Raideru. No a hej, díky moc za prezretie.
Jestli sa vám epizódka páčila, pravda, že ocenil by som obrovský palec hore. No a zatiaľ sa majte pekne.